dianí každého jedného z nás i dianí verejného života. Teraz ide. Tajčania. Vravte niečo. Bude na internete toto. Musíme prežiecku. Zjavila sa Božia milosť všetkým ľuďom a vychováva nás, aby sme sa zriekli z bezbožnosti a svetských žiadostí a žili v tomto veku triezvo, spravodlivo a nábožne. Áno. A Bangkok, aby sme dobre doleteli. Ako koruntvor postavil ho na podstojný piedestál. Zasmiej sa už. Človekovi jedinému dal rozum, slobodu Nejaký komentár. a nesmrteľnú Bravo. dušu. Bravo, daj rozhovor. Nervózny si. A ty si nervózny od začiatku, tu plačka, že si nervózny. Čo? Má žiť naozaj dôstojne, ako nám to napísal Zajtra už bude lepšie. Čo máš byť nervózny? Už letieť si, už letieť, tak čo? Chvála Bohu, Iné jažky si neletia, alebo čo? verím, že vy, ktorí ste prišli do toho Daj si stanu trubičku. Boha medzi nami, a vy ste To je predtým bolo, no. máte aspoň snahu Daj si. Daj si, keď chceš čo? zostať bratmi a sestrami, zostať Dajte si trubičku. dobrými, Daj si, veriacimi, dám si a ja. vážia hodnoty a stavajú nie na piesku, ale na Kúva, keď ma spajčili odlož. že aspoň sa nedostanete z tej cesty spásy a snažíte sa byť svedectvom toho, ktorý prišiel z lásky k nám, ktorý si vzal na seba ľudské telo, ktorý prišiel, aby nás Normálne. vyzbudil a spasil do tej tmy noci dal nám, Rozumieš. zažiarilo túto presvetú noc. Avšak zostať vernými, zostať na tom piedestali, na ktorý nám Boh postavil, žiť dôstojným životom, ako to napísal apoštol Pavol. A teraz dobre, vlasy ma ostriané, tak nemá také vlasy do tej iba ústa chodí teraz. To by nechodia, keď je. A vtedy tie vlasy chodili, keď oni... Telesný život, pozornosť, výkonnosť potrebuje spraviť, To chlapi tak majú. dušu, ktorá dáva hmotiteľa schopnosť žiť, tvoriť, cítiť, milovať, potrebuje posilniť. A tak nie, že musí, Dobre, ale tak.